tento rok som začal akoby novú takú edíciu obrazov, že na starých poškodených rámoch a ide práve o to, že aby boli poškodené, že časť je zachovaná a časť je opadaná, tak na nich robím nové obrazy s využitím tých starých podkladov. Tu je na tom ráme tie zbytky pôvodnej štruktúry a do toho dávam tie svoje štruktúry a reliefy. Tento obraz vznikal úplne intuitívne, nemal som žiadnu tému, hral som sa len s formami a nakoniec, na konci som tam uvidel také náznaky, že tu je akoby mužská bytosť s takou hlavou, taká zvieracia dračia, tu je ako keby ženská bytosť s tým hadom a je to vlastne dialog tej mužskej energie, ženskej. A potom mi na konci vlastne prišiel názov Krása bláznici pre dvoch. Je to také trošku vtipné o vzťahoch mužsko-ženských. Má rozmery 60x70, je taký bohato barokový, dá sa povedať, a podľa mňa má takú silnú magickú atmosféru aj voľný.